Tak, vítajte v Bánove, no. Máme erb. Krásny. Tu má byť priemyselná zóna. Tam mala byť priemyselná zóna. 16 rokov. Toto je akoby centrum, to nám teraz rekonštruovali. Trošku nezmyselne poviem, to je vyriešené. Toto odbáčanie, no není to kruhový. No, neviem čo to je. Toto je Tady to nemôžeš ísť, áno. Tady to nemôžeš ísť. Je, toto aha. Vieš, tam môže ísť iba autobus, ktorý potom... A to je prečo potom... takto urobené? Viem ja. A toto robili kanalizáciu? To je kanalizácia. Projekt, ktorý... A prečo nedali potom koberec? Ešte ja neviem veriť. Dosť nešťastne, dosť dlho sa to robilo, tí ľudia tu trpeli na tej ulici. Bola nutná tá kanalizácia, je úplne jasné, ale vieš, no kúkni. Zberný dvor, čo treba takisto riešiť, lebo to treba riešiť, je to v obytnej zóne. No zber toho komunálneho odpadu, máme tam bohužiaľ dané všetky mechanizmy obecné a tak ďalej. No to je veľmi dôležité, pretože podľa mňa je to najdôležitejšia vec, ktorú treba riešiť. Odpad, áno. Pretože boli dva projekty vypracované na zberný dvor, ani jeden z nich neprešiel. Chodníky sú kde tu? Nie sú. A novostavba? Ani z jednej, ani z druhej. Títo ľudia, keď chcú ísť do školy, deti pešo, tak ako sa dostanú do školy odtiaľto deti? Ešte mali sme to aj na zastupiteľstve, furt sa našiel dôvod, prečo nie. Áno, súhlasili s tým, že je to dobrý nápad, ale... To nie je dobrý nápad, to je nevyhnutné. Vďaka za exkurziu, ako fakt krásna obec, nádhera. A teraz ideme už... Teraz ideme natáčať volebný spot. Dobre, takže šup prezlieť sa, hej, prosím. Jasné, a jak si to predstavuješ? Kravata, no a zo pár takých otázočiek, že tak ťa trošku ugrilujeme, hej? Takže politická grilovačka. Dobre, poďme na to. Poďme na to. Už nám zvonia. Ondro, tak ja by som sa ťa chcela hneď na začiatok opýtať. Dá sa povedať ani nie, že voľby sú pred dverami, ale vlastne naozaj ten čas sa skracuje. Dnes, po týchto všetkých udalostiach, ktoré máš za sebou posledných týždňov, si stále pevne rozhodnutý, že chceš kandidovať? Určite áno. Určite áno. Napriek tým všetkým veciam, ktoré boli, napriek klebetám, ktoré si myslím, že možno patria k tomuto, ale niekedy to človeku veľmi zle padne, napriek tej kvázi špine, myslím si, že to má zmysel a som o tom presvedčený. Ja si totižto vážim neskutočne hlavne ľudí, ktorí dokážu vydržať asi tieto najväčšie útoky a potom sa snažia cez to všetko akoby ošetriť a ísť s tými svojimi myšlienkami, o ktorých viem, že si mal. Ja vlastne obdivujem to, že si tu ako poslanec. Že ja sa najskôr spýtam aj na ten tvoj vstup, ako prečo si išiel ako poslanec k vám? No, prečo som išiel ako poslanec? Tak v prvom rade som išiel kvôli tomu, že ma mrzeli niektoré veci v obci, ktoré som si myslel, že môžu fungovať ináč a som o nich presvedčený stále. Dobre, napríklad, o čom si presvedčený? Že by mohlo fungovať? O čom som presvedčený? Myslím si, že komunálna politika má byť v prvom rade o ľuďoch a pre ľudí. A som skalopevne presvedčený, že tí ľudia v našej obci si zaslúžia oveľa viacej. Zaslúžia si lepšie služby, zaslúžia si lepší život v našej obci. Tých vecí, keď sme to rozmenali na drobné, je strašne veľa. Ak to rozmením na drobné a opýtam sa ťa, že ako poslanec by si mal urobiť teraz odpočet. V čom by si mi vedel povedať prínos toho, že si bol poslanec? Prínos toho, že som bol poslanec, tak čo si považujem za dosť dôležitú vec, hlavne z morálneho hľadiska, je 900. výročie obce. Ani nie kvôli tomu, že to bola udalosť, ktorá bola významná pre obec, ale pre mňa z môjho hľadiska bola významná z toho, že sme dokázali spojiť rôzne skupiny ľudí a podarilo sa mi to na javisku, podarilo sa mi spojiť dôchodcov, detská z divadla, mládežníkov, keď som u Nostru za účelom jedného predstavenia a mal som z toho pocit, že tí ľudia to robia z nadšenia a určitá chémia tam zafungovala. Takže toto bolo
možno taký psychický dobrý stav. Z čoho mám dobrý pocit ešte z hľadiska poslanca, tak sú to veci, ktoré sa možno podarilo presadiť v obci, ale pochopil som takisto jednu vec, čo sa týka poslanca, že ja môžem byť, mne to tak prípada, že poslanec môže byť strážny pes, môže byť hlasná trúba, ale bohužiaľ tú výkonnú moc má v rukách úrad. A z vlastnej skúsenosti viem, že napriek tomu, že niektoré veci mysleli dobre, skončilo to v rovine teórie a sa nezrealizovalo. Máš veľa nápadov, tvorivých myšlienok. Máš aj nejakú konkrétnu svoju srdcovku, ktorú by si chcel zrealizovať pre obec, pre organizácie, pre ľudí v Bánove? No mám. Mám. Tých srdcoviek je viacej, ale týkajú sa jednej oblasti a to sú kultúrno-spoločenské a športové organizácie v Bánove. To znamená, jedna z nich je autobus. To je pre mňa alfa omega. Ten autobus v obci, či už pre futbalistov, či už pre klub dôchodcov, pre základnú školu. To je podľa mňa nutnosť, ktorú takisto potrebujeme a si ju tie organizácie zaslúžia. A druhá taká srdcovka je tiež spojená s tými organizáciami, že nadviazať medzinárodnú spoluprácu. Máme ponuku z Bosny a Hercegoviny, z mesta Bihač, aby sme sa stali partnerským mestom. Máme ponuku z mesta Kotor, čo je Čierna Hora. Možno si to starší spoluobčania ešte pamätajú, za bývalej Jugoslávie to bolo jedno obľúbené miesto, kde sa chodilo na dovolenky. A teší ma, že je záujem z týchto miest aj o takúto malú, oproti nim malú obec, ako sme my. A dáva to priestor či už pre našich športovcov, či už pre našich dôchodcov, pre naše decká, ktoré tam môžu ísť do tábora, pre kultúru, ktorá môže byť. A takisto je to prínosom aj pre nich, pretože sme v Európskej únii, oni nie sú v Európskej únii. Je veľa vecí, ktoré sa môžu učiť a každá kultúrna výmena, každá športová výmena, každá skúsenosť, ktorá je navyše, je vždycky prínosom. Takže toto by som chcel určite zrealizovať a myslím si, že pre naše organizácie to bude veľký prínos. Ondro, dotknem sa ešte niečoho financovania, aby tie organizácie mohli existovať. Vieš si predstaviť aj vytvorením nejakého fondu alebo nejakým akoby príspevkom alebo čím ešte, pretože aj ja to vidím u nás, že nevieme odfinancovať tie organizácie, ktoré sú strašne dôležité, pretože toto vlastne napomáha. Deti športujú, nedrogujú, deti chodia hrať divadlo, nevysedávajú po krčmách. Jasné. No, tu je, čo sa týka kultúry, veľmi jednoduché riešenie. Založiť občianske združenie, ktoré by grantovalo tieto peniaze a projekty pre organizácie, ktoré nemajú nejaký štatút. To znamená, či už by to bol klub mládeže alebo nové organizácie, ktoré môžu vzniknúť, tanečný krúžok, detský spevácky zbor, ale aj súčasné organizácie, ktoré nemajú skúsenosti s tým, ako napísať grant na kultúru, ako získať, kde hľadať informácie a mohlo by takéto združenie vzniknúť, ktoré by túto prácu robilo za nich a tie peňažky im prerozdeľovalo. Kvalita života seniory. V našej obci? Myslím si, že pre seniorov sa v našej obci robí dosť, ale mám taký pocit, že ono by sa vždy môžeš povedať, že sa dá urobiť viacej. A keď som si pozeral okolité obce, tak si myslím, že určite by šlo aj v našej obci urobiť viacej, už len rozvoz jedla. Sú obce, ktoré seniorom tento rozvoz, respektíve príspevok na tú teplú stravu dávajú 100%. Sú obce, ktoré, čo sa týka seniorov, majú lepšie vyriešené opatrovateľské služby. V našej obci nemáme ani domov dôchodcov, ani takéto špeciálne pracovisko, to znamená, že v tomto vidím hlavne priestor a zase v tej rizikovej skupine dôchodcov to sú tí najstarší ľudia, ktorí potrebujú pomôcť. Kvalita života detí. Kvalita života detí. To by som skôr dal do kategórie kvalita života rodina a mladá rodina. V tomto vidím dosť veľký priestor, pretože v obci máme už vyše 2 rokov baby boom a na takúto veľkú obec podľa mňa je absolútne normálne, aby sme mali materské centrum, kde by sa mohli mamičky schádzať, kde by si mohla jedna druhej poopatrovať dieťa, kde by mali priestor na to, aby mali rôzne prednášky, aby
skrátka začali fungovať už ako komunita aj s týmito malými deťmi. Lebo je iná doba, musíme si to uvedomiť, už to nie je jak volakedy, že potrebujem niečo vybaviť, dám ho babke starkej, máme aktívne starke, máme starke, ktoré pracujú. Bohužiaľ, koľkokrát to nejde, takže tie materské centra sú podľa mňa riešením a určite v Bánove má zmysel spraviť materské centrum. Informovanosť obyvateľov, informovanosť občanov. V akých rovinách funguje u vás? Máme internetovú stránku, máme káblovú televíziu. To sú hlavné zdroje informovanosti. Vidím rezervy. Nechám by sa to povedať, vidím rezervy v káblovej televízii, ktoré podľa mňa, keď je to obecná káblová televízia, tak by mala v širšom rozsahu informovať o všetkých aktivitách, ktoré sú v obci. Vidím tam rezervy, či už sú to športovci, futbalisti, stolní tenisti, ktorí hrajú prvú ligu. Hlavnú rezervu vidím v tom, že nemáme archív na internete, čo si myslím, že v tejto dobe je takisto absolútna samozrejmosť a je to dôležité z toho hľadiska, že nie každý v obci má káblovú televíziu a keď si vezmeme, že tá káblová televízia má informovať a je to naša televízia, tak by mala informovať všetkých. Ondro, chcela by som sa ešte spýtať na tvoje podnikanie a podnikateľské aktivity v obci. Podnikateľské aktivity v obci, tak samozrejme čajovňa, lekáreň a tak ďalej, ale keď budem starostom, tak je pre mňa absolútne samozrejme, že tieto veci musia ísť bokom. To sú pre mňa nezlučiteľné veci, buď robíš jedno alebo druhé spolu, to nemá čo robiť. Ondro, hlásime sa k hodnotám a k spoločnosti, ktorá dáva dôraz na rodinu, mladú rodinu. Tak mi povedz, aké šance pre mladú rodinu sú u vás v dedine reálne? No, je mi to ťažko zhodnotiť. Na jednej strane máme materskú škôlku, máme základnú školu, to znamená, že to vzdelanie a postaranie sa o deti kvázi je zabezpečené. Na druhej strane už som spomínal, že mi chýba napríklad materské centrum, ale čo mi hlavne chýba pre mladé rodiny je podpora. Každá mladá rodina by určite chcela mať vlastný dom, stavať a tak ďalej. A v tomto vidím tiež rezervu s tým, že nemáme v Bánove otvorené nové ulice, pozemky za priateľné ceny, ktoré sú. To znamená, že určite by sa mala nejaká ulica otvoriť, ale normálnym spôsobom, to znamená nedať to developerovi, ktorý vykúpi pozemky a potom ich bude ďalej predávať, ale že obec zainvestuje do toho, že tu spraví cestu, spraví infraštruktúru, dotiahne elektrickú energiu a všetky siete, ktoré sú potrebné, pozemky, ktoré majú občania, tak bude na nich, čo s nimi urobia, či ich dajú deťom, aby si mohli postaviť, či ich predajú, ale ako náhle tých pozemkov bude veľa, tak aj tá cena tých pozemkov jednoducho si myslím, že bude priateľná pre mladé rodiny. Zlé rozhodnutie? Priznať si, napraviť. Zodpovednosť? Samozrejmosť. Spoločenská zodpovednosť? Vyššia forma zodpovednosti, kedy tvoje rozhodnutia ovplyvnia aj iných ľudí. Občan? Na prvom mieste. Samospráva? Samospráva, inštitúcia, ktorá je tu pre občana a musí to byť pre občana, pretože je platená z jeho daní. Otvorená občianska spoločnosť? To je pojem, ktorý sa na Slovensku veľmi ťažko vysvetľuje, ale to je cieľ, k ktorému možno prídeme v ďalšej generácii a dúfam, že prídeme. Vízia? Že bude lepšie. Vzdelanie? Základ. Základ, pretože jednoducho čím viacej vieš, tak tým je menšia pravdepodobnosť, že ťa budú klamať. Alebo že to odhalíš, vieš. Empatia? Empatia je základná ľudská vlastnosť, ktorú bohužiaľ v sebe niekedy potláčame. Sebareflexia? Veľmi dôležitá vec. Spolupráca? Sám nedokážeš nič. Posolstvo? Príďte voliť 15. Tak, ideme do toho. Hlavu hore, prsama na to. Mladého zapráhneme, nebojte sa, bude makať jak divý. Však uvidíte, my starší poradíme a pomôžeme. Stretneme sa 15. na voľbách. A nebojte sa, Ondrík to zvládne. Však len by neposlúcha. Pa.